Trnavský samosprávny kraj vyhodnotil už štvrtý ročník svojho participatívneho rozpočtu s názvom Tvoríme kraj, v rámci ktorého bol podporený aj projekt zo Serede. Jedným z 53 občianskych a komunitných projektov, ktoré získali finančnú podporu z participatívneho rozpočtu Trnavského samosprávneho kraja, sa aj na základe hlasovania verejnosti stal projekt stretávačky pod taktovkou KC Priestor v Seredi. KC Priestor je vlastne taký priestor, kde sa stretávajú mladí, starí, aktívni, neaktívni, proste rôzne skupiny ľudí, ktoré možno si predtým ani nemysleli, že budú spolupracovať, ale prídu sem, majú príjemný, pekný čas spolu a zrazu vzniknú nové kamarátstva. Máme tu rôzne neformálne vzdelávania, komunitné, filmové večery, ale zároveň organizujeme veľa kultúry, pretože naozaj veríme tomu, že umenie spája. Ako vlastne prebieha váš týždeň? Že čo tu vlastne riešite? Aké skupiny sem chodia? Či to máte nejak rozvrhnuté? Máme normálne mesačný program, v rámci ktorého sú napríklad stretávačky, kde sa stretávajú buď mladí ľudia, alebo ľudia 18+, alebo aj Ukrajinci, ktorí riešia špecifické potreby. Potom riešime vymínačky, ktoré môže Slovensko poznať pod menom SWAP, čiže vymieňame tu rôzne veci, oblečenie, hračky, knihy. Potom máme rôzne napríklad filmové večery, alebo máme hudobný večer, čiže napríklad koncerty a podobne. Takisto sme ako taká infobodka, čiže infocentrum pre občianske združenia, takže tu mávame aj také stretnutia aktívnych ľudí, ktorí sa potrebujú možno dovzdelať v nejakej téme, napríklad účtovníctvo, marketing, alebo teraz veľmi aktuálne 2%. Takisto sa tu stretávajú mladí ľudia proste po škole a riešia si buď domáce úlohy alebo svoje vlastné projekty. A zároveň tu prebieha aj taký mentoring a coaching toho, kto potrebuje buď už založiť svoje nejaké občianske združenie alebo napríklad zorganizovať nejaké podujatie. Čiže ono to tu v podstate slúži ako taká veľká obývačka pre všetkých, že ich tak prichýli. Presne tak, presne tak. My to tu aj voláme, že verejná obývačka. KC Priestor sa podľa slov predsedníčky do participatívneho rozpočtu Trnavskej župy zapojil už tretíkrát. S tým, že teraz sme boli veľmi úspešní, veľmi nás to teší a zapojili sme sa práve s tým projektom Stretávačky, čo je práve projekt, ktorý nielen tí samotní mladí ľudia, ale aj ich učitelia a rodičia celkovo Sereď vnímala, že je to fakt potrebné a aj v aktuálnej situácii, čo sa všetko deje v spoločnosti, tak proste mladí ľudia potrebujú ten svoj priestor, kde vypadnú, oddychnú si a spolu sa stretnú. A ak prejavia záujem, tak je tu zároveň odborník, ako napríklad sociálny pracovník, psychológ alebo coach, alebo niekto, kto pracuje s mladými ľuďmi a vie ich tu prichyliť a bez hodnotenia, bez posudzovania sa s nimi proste porozpráva. Projekt Stretávačky aj vďaka podpore verejnosti či miestnych škôl získal finančné prostriedky vo výške 5000 eur, ktoré využijú najmä na nákup materiálu pre rôzne arteterapeutické procesy, hry a už spomínaných odborníkov. Je to veľmi finančne náročné. Vlastne tých 5000 eur je len jedna časť z tých financí, ktoré potrebujeme už iba na tento projekt Stretávačky. Je nás tu viacero, niektorí sú dobrovoľníci a dobrovoľníčky, iní sme aspoň čiastočne platení, ale tým myslím, že naozaj čiastočne. Takže je to skôr taký, je to také srdiečko naše v tom. Takže na to makáme, ale zase musím povedať, že veľmi veľa ľudí nám pomáha aj naozaj z tých odborníkov, profesionálov. Vždycky sa nájde niekto, kto nám s tým pomôže, ale zároveň je tu aj mesto Sereď, aj Vúcka cez iné programy, aj rôzny crowdfunding a tak ďalej, že tých zdrojov je naozaj veľa. Veronika Hrobáreková, Televízia Krea.